priviedlo, pomohlo mu k tomu, aby sme dnes mohli povedať, ako to počúvam zo všetkých strán, Cerhovec je bol dobrý človek, dodávam, Tomko by sa život naplnil, vynaril. Tomko bol, je Boží človek. Ja ti Tomko ďakujem za všetky tvoje slova, rozhovorov, príhovorov, knihách, filmov, lebo nikdy ďalej budeš vstupovať ako by poschodov do chrámu našich duší a možno nás skúmať, či nám je druhou svedomie a či sa aj my vieme zastať dnešných časov pravdy, spravodlivosti, slobody, ponížených, chudobných. Tak to bol vzácny človek a robil tak veľmi veľa pre tých ľudí, že až ťažké pomyslenie, že tak ťažký život mal a preto pritom dokázal tak veľmi veľa robiť pre druhých, zvlášť teraz pre tých bezdomovcov. Potom bol priateľ dlhoročný, ja som ho mal rád. Bol to jeden výnimočný človek, že proste čo hovoril, to aj konal, že neklamal. Niekto by mal pápežovi Františkovi povedať, že na Slovensku žil kňaz, ktorý jeho víziu chudobnej, zranenej, slúžiacej cirkvi uplatňoval roky predtým, než tú víziu vyhlásil zo srdca Vatikánu. Bol to pastier, ktorý páchne po ovciach. Preto ho ovce poznali a milovali. Hoci nemal žiadnu tvárnosť, bol kňazom, ktorého tvár pozná celé Slovensko. V Antóniovi mi odišiel blízky priateľ. Znie to zvláštne. Veď by mohol byť otcom. Mal presne toľko rokov ako môj otec. No António bol mladý. Pribúdajúce roky ho neodsúvali do minulosti. Nepremenili ho na nehybný, vznešený pomník. Bol vždy celkom prítomný v tom, čo sa deje. Neváhal špiniť si ruky so záležitostiami sveta. Bol vždy pohotový verejne sa ozvať, keď to bolo treba. Preto bol kňazom nielen veriacich, ale aj tých, čo pochybujú. Stával mosty medzi sekulárnym svetom a svetom nadčasovej evanjeliovej múdrosti. V jeho prítomnosti sa jednoducho ľahšie verilo, že Boh je láska. Taká osobnosť, ktorá mi predstavuje tú Božiu lásku ako v skutkoch. Jeho život vlastne to nebol vonkajšok len ako uniforma, ale bolo to tie, ako žil, rozdával sám seba. Teraz keď tu tak stojím, ja rozmýšľam nad tým, že stojím tu hodinu, vyššie hodiny, pol druhá hodinu. A že už mi je zima a že keď si pomyslím, jak tí bezdomovci tu koľko razy stoja, že ten ich život je tak nesmierne ťažký a že mnohí ľudia si to vôbec neuvedomujú absolútne a on to videl a on to precítil dlhé roky svojho života s nimi žil. Pohody sa dožiješ, Antony. Verím,
tam budeš s nami. Hoci celkom inak.